všade týmto svetom môžeme ísť. Čaká len na nás a ten svet je nekonečný. Tak pridaj sa k nám a užívaj si tento deň ako šú. Heo, heo, ja sa cítim dobre. Heo, heo, ja si to užívam. Všade týmto svetom môžeme ísť. Čaká len na nás a ten svet je nekonečný. Tak pridaj sa k nám a užívaj si tento deň jak píšu. Heo, heo, ja sa cítim dobre. Heo, heo, ja si to užívam. Tak dneska vítam vás na ďalšom večernom nástupe. Máme za sebou opäť úspešný deň, počasie nám vyšlo, všetko bolo perfektné. Som rád, že všetko dopadlo ako malo. Detka, vítam vás v karate tábore a ako prvé je zákaz nosenia šeltoviek a fľašiek. Program si robí každý sám. Na obede nechcem vidieť žiadne čisté ruky. Ešte rečníš? Benji! Benji, nespí! Benji, nespí! It's fun.
Poslala si prihlášku? Samozrejme. Neprišla ti? Veď bude 10. výročie. No, žiadna mi zatiaľ neprišla. A poslala si prihlášku určite do karate tábora? Vieš, tam budú budúci rok Vianoce. Tak dobre ma počúvaj, fešáčik. Chodím tam už roky, učím sa tam karate a keď budem chcieť, tak s teba spravím aj snehuliaka. Jasné? Ďalší, poďme. Čo vám je, aké ťažkosti máte? Necítim sa dobre. Otvorte ústa. Dobre. Ja viem, čo vám je. Nech sa páči, toto budete užívať 365 dní, každý deň jednu tabletku do ďalšieho tábora. Jednu užijete teraz. Babi! Ďalší! Konečne, dáme kavičku. Teším sa na tábor, ktorý mám tak rád. Chodím sem každý rok, už neviem koľký krát. Je nás tu mnoho, chceme sa spolu hrať. Len si to predstav, čo ti tábor môže dať. Zase, tak ten ti pripravia kamaráti s rastrom. Zahraj.